Ahojte všetci, moje meno je Tomáš Kulík, som zo spoločnosti Vacuum Labs a rád by som vás privítal na prvej prednáške z cyklu Confused Coder. Nás sa kopať ľudí pýtala, že prečo sme to nazvali práve takto, že Confused Coder, že čo je to za pozitívny messaging a tak. Tak my sme to nazvali, lebo my si teda myslíme, že my sme teda pomerne confused z toho, čo sa dneska deje v IT a myslíme si, že je to tak dobre. Myslíme si, že inteligentný človek, ktorý je hlbavý a zamýšľa sa nad tými vecami, čo kódi, tak by mal byť z toho celého tak trochu confused, lebo tých technológií, tých prístupov je neskutočne veľa. No a táto vlastne prvá prednáška z tohto cyklu by mala byť venovaná problematike persistentných dát a pozrieme sa na záver, ako sa to dá pekne sklobiť s frameworkom React.js. Najprv taký disclaimer, že aby ste si nemysleli, že tu teraz zažijete nejakú strašne prevratnú vec, my sme to tak marketovali, že rozplatáme špagety v podstate. To je samozrejme pravda, ale je faktom, že programy a špeciálne user interfaces je to veľmi komplikovaná vec a nikto, ani ten najlepší dizajn vás neodbremení od toho, aby ste túto komplexitu odkomunikovali nejakým spôsobom počítaču. Takže neočakávajte od tohto nejaké zázraky. Samozrejme, tie dobré programátorské techniky vás vedia ušetriť, kde tu vám vedia ušetriť nejaké problémy, nejaké nočné debugovanie, čo je super, tie programy vedia byť robustnejšie a tak ďalej, ale žiadne zázraky sa tu diať nebudú. A takisto, prosím vás, my nie sme geniálni, my sme teda za posledných pár rokov poprichádzali na nejaké veci a radi by sme sa o ne podelili, ale berte to všetko s nejakým takým disclaimerom, to sú všetko naše názory a zamýšľajte sa nad tým, čo tu počujete. No, nejaká motivácia, že prečo vlastne by nás mali trápiť nejaké persistentné dáta, tak je to niečo, čo ja volám, že identity versus value problém. A to nie je to môj vynález, ja som to všetko v podstate prebral z nejakých prednášok na internete a bol som hodne ovplyvnený týmto pánom. Možno poznáte, Rich Hickey, je to strašná hlava, vo firme ho vo všeobecnosti hodne uznávame. Je to týpek, ktorý napriek tomu, že tam vyzerá tak ako mierne, keby si niečo uhol, tak je to naozaj vynikajúci mysliteľ. Má na konte programovací jazyk Clojure, alebo možno poznáte Clojure Script. Okrem toho má vynikajúci databázový engine Datomic, tiež ste možno už zachytili. No a mimo toho má strašne veľa veľmi zaujímavých prednášok na tému, že ako kódiť, ako vlastne robiť ten vývoj, aby to bolo dobré, aby sme sa z toho nezbláznili. No a on mal jednu veľmi pre mňa teda zaujímavú prednášku, dole si môžete pozrieť link, kde hovoril o tom, že ako treba chápať identities a values. No a čo to vlastne je, čo sú to tie identities a values, tak on to definoval nejako takto. Tá identity, ja sa priznám, že ja som tú definíciu úplne nepochopil, ja som sa začal strácať niekde pri kauzálne prepojených hodnotách, takže ako napriek tomu, že som tú vetu úplne nepochopil, tak si myslím, že som pochopil tú pointu, tak vám to skúsim teraz nejakým spôsobom zrekapitulovať. Predstavte si, že máte nejakú triedu user, ktorá má teraz nejaké 3 atribúty, že adresa, age a pohlavie. A teraz to, čo môžem povedať, že existuje nejaké také pomenovanie, že user.address a toto je identity. Tým sa nemyslí teraz konkrétna hodnota tej adresy, ale čisto toto pomenovanie, hej? Že tieto dve slova spojené s bodkou, tak to je v podstate nejaká identity. A tá identity, ako čas plynie, tak nadobúda rôzne hodnoty. Hej? A tie hodnoty už sú veľmi konkrétne stringy, keďže tá adresa je tu string, hej? To sú veľmi konkrétne stringy, že ako tá adresa vyzerá. Takže napríklad, dobrý príklad takej value je, že Maria Hilfer 1447 Viedeň. A schematicky to teda vyzerá nejako takto, hej, že nejaká taká nálepka, že address, alebo user.address, ako chcete, a ona postupne ako plynie čas ukazuje najprv na jednu adresu, potom ten človek sa presťahoval do New Yorku a potom pochopil, že v Bratislave aj tak najlepšie, tak sa vrátil na Slovensko. Takže keď to zhrnieme, tak user address, alebo teda identity vo všeobecnosti to je nejaká vec, ktorá nadobúda rôzne values. A tie values, ktoré nadobúda, oni sú z principiálnych dôvodov, oni sa musia meniť. Hej, musia sa vedieť meniť, pretože ten user, povedzme, že teda
ten biznisová požiadavka na tú aplikáciu, že on má možnosť sa presťahovať, má možnosť v nejakom registračnom formulári, alebo takom formulári, hej, My Settings, si nastaviť, že už bývam niekde inde. Takže tohto sa nejakým principiálnym spôsobom nedá zbaviť, to je proste taký je život, že ľudia sa sťahujú. A otázka trochu filozofická je, že či by sme mali vedieť meniť aj to, čo je priamo v tejto škatulke. Hej, teraz čo to znamená meniť tú vec v tej škatulke, že to si ľudia nevždy dokážu predstaviť. Mám takýto príklad pre vás, že zamerajme sa teraz nie na tú adresu, ale na vek. Takže mám nejaký vek 33, ešte našťastie nie, ale aj to príde. A teraz si urobím druhú premenu, nazvem, že old age, do ktorej priadím to age. Čiže dostanem nejaký takýto setting, že mám nejakú nálepku, nejakú identity age a nejakú identity old age a obidve ukazujú na tú istú value a to je to moje 33. A teraz chytím ten age a hodím ho do nejakej funkcie do something, ktorú neviem ešte ako vyzerá, o tom sa budeme baviť neskôr. A otázka je, že nejaký challenge pre vás, že dá sa napísať nejaká implementácia tohto do something tak, aby keď to tu na konci vypíšem, tak som dostal niečo iné ako 33. Si rozmyslíte, máme si taký krátky quiz, dáme na to nejakú minútku a fakt sa skúste zamyslieť, či by ste dokázali nejakým spôsobom túto vec modifikovať. A teda ešte takto, že celý čas budeme sa baviť o 4 jazykoch, budeme sa baviť, 5. Java, C#, Python, Ruby a JavaScript. Hej. Ako chápete tento kód ako taký nejaký pseudokód, ktorý sa dá predstaviť si v každom z týchto jazykov. Tie jazyky sa na seba pomerne priamočiaro mapujú, hej, si trúfnem povedať. Takže takúto vec by ste si vedeli predstaviť napísanú v Java, v C#, v Python, v Ruby, v JavaScripte, skoro už aj je. A či by sme teda vedeli nejakým spôsobom zmeniť túto 33 na niečo iné. Dobre. Tak krátka anketka. Tým, že teda, hej, jediné, čo môžete spraviť, je napísať o tejto funkcie. Toto je proste fixný kód a vy jediné, čo robíte, je, že implementujete tú funkciu. Dobre, tak kto si myslí ruky hore, že by to vedel zmeniť? Kto si myslí, že by to vedel zmeniť? Kto si myslí, že by sa to nedá zmeniť? Tak pol na pol. Dobre, jak by ste to menili, tí, čo by ste to menili? Rovnou by som tam priradil novú hodnotu. Ale kam? Do ageu, v tele tej funkcie. V tele tej funkcie? No ak je to JavaScript, tak to zbehne v pohode. Nie, v tele tej funkcie spravím age sa rovná 35. To ti nastaví age na 35, ale nezmení to old age. Dobre, hej, akože old age, hej, to závisí od toho, že aký máme jazyk, ale pokiaľ to chápeme ako lokálnu premenu, ktorá je nejako zasklopovaná a nevidíme ju, to som nepovedal, hej. Dobre. Dobre, ale dohodneme sa, že bez toho, aby sme pristupovali k tomu old ageu, tak to nevieme zmeniť, hej, principiálne. To je asi pochopiteľné, hej, akože pokiaľ máte pocit, že len zmenením tohto ageu vo vnútri tej pomyselnej funkcii viete zmeniť, kam bude ukazovať táto referencia, že old age, alebo nebude teda akože predpísať túto hodnotu, tak nie je to tak a skúste si to a ošahajte si ten JavaScript, že naozaj funguje teda takto. Hej? Čiže pokiaľ záver z toho je jednoduchý, že číselko 33 ako hodnota je nemeniteľná vec. Hej? To raz, ak vytvoríte, tak táto bublinka tu proste ostane a bude existovať až dovtedy, kým si nejaký garbage collector nepovie, že to vec treba vyhodiť, lebo už nám nič neukazuje. Ale kým ona bude existovať, tak bude takáto a žiadna iná. A to, čo môžete spraviť, je, že môžete ako mesovať s týmito šípkami, hej, že kam oni ukazujú. Môžete vytvoriť novú hodnotu 30, 40 a povedať, že povedzme ten page bude ukazovať na to. Dobre, to isté, len skúsme to spraviť so stringami. Čo by ste povedali na toto? To je úplne ten istý challenge s úplne to istou chybou, že som tam nepovedal explicitne, že v tom do something sa nemáte chytať tohto old address, lebo je nejaká lokálna premena. Že ak by to dopadlo teraz? Zase dáme si nejakú minútku na rozmyslenie.
Máte nejaký opinion? Že ak by to asi mohlo dopadnúť? Že skúste zdvihnúť ruky, kto by si myslí, že to vieme zmeniť. V tomto prípade. Kto si myslí, že to nevieme zmeniť? Ruky hore. Kto si myslí, že to závisí od jazyka? Fú. Dobre, tak poďme na to, že v JavaScripte. Kto si myslí, že to vieme zmeniť v JavaScripte? Nepoznáme JavaScript, dobre, až tak, hej. Dobre, no. Akože asi ten kód, ktorý by sme to menili, by vyzeral nejako takto, hej. Že chytím tú adresu a skúsim vliezť dovnútra tohto stringu a nastaviť mu nulty, povedzme, že dám to písmenko malé, hej, lebo neviem prečo. Akože toto je niečo, čo ja by som teda skúšal, keby som mal spraviť takúto mutáciu. Tak to poviem skúsiť do JavaScriptu priamo. Hej, mám tu niekde Node.js spustený. Kde je? Tu je. Super. Takže wait for it. Takže vyrobíme nejaký string. No, tak priznám sa, keď som to videl prvýkrát, tak to bol celkom šok pre mňa. Hej, napriek tomu, že ten JavaScript nám tam nevypapuľoval, keď sme na nultú pozíciu priadili Ačko, a nehodil žiadny error, tak sa na to akože celkom okázalo výbodol. Hej, to akože... Vieš tam skúsiť ten prvý príklad, že do dvoch premenných pridáš to isté číslo? Do age... Vieš čo, môžeme to po prednáške skúsiť, hej? Ja by som to tak asi. Takže fakt to funguje takto. Ten string je proste takisto ako to číslo, tak ten string je nejaká nemeniteľná hodnota, ktorú keď raz vytvoríme, tak už ju nezmeníme. Napriek tomu, že takáto vec, akože to mi príde fakt ohyzdné, že takéto priadenie vám proste nevypapuľuje nejakou chybou. Hej, lebo to vyzerá, že na tom sa niekto pekelne popáli jedného dňa. Ale tak whatever, nie je to môj jazyk. Našťastie. Dobre, jediná výnimka z týchto jazykov je Ruby, ktoré to má spravené inak. Hej. Kto ste rubisti, tak v Ruby naozaj stringy sú mutovateľné veci a takýto kód by vám úplne v pohodičke zafungoval. Napriek tomu, že to rubyovské API je postavené tak, že vás dosť odráca, aby ste toto robili. Hej. Že väčšina tých rubyovských metód je napísaná tak, že máte pocit, že takéto mutácie vlastne nepotrebujete a rovno vyrábate nové stringy. Takže dá sa to, ale nie je to veľmi to, k čomu by ste došli, keď budete tak náhodne kódiť si. Dobre, poďme to ešte... Jo, takto to teda vyzerá, keby som prehodil tie referencie, hej, to je asi už jasné, že to, čo môžem spraviť, je, že do old address prihodím nejakú inú adresu, respektíve do address prihodím nejakú inú adresu, ale tie referencie sú jediné to, čo sa mení, tie values ostávajú teda nezmenené. O tomto som chcel. Čo poviete na toto? Hej, teraz sme tú adresu vyfaktorovali z toho usera von a je to samostatný objekt. Už to nie je ani string, ani nič, už je to proste objekt, ktorý obsahuje dve položky sám o sebe a môže vyzerať napríklad takto. A znovu si môžeme dať ten istý setík, hej, že zapamätám si tú starú adresu, urobím niečo s adresou, ktorá je ten challenge, hej, že nejakým spôsobom to zmeniť a vypíšem starú. Dobre, hej. Kto si myslí teraz, bavme sa kľudne o tom JavaScripte, kto si myslí teraz, že by sme vedeli zmeniť, čo to vypíše? No, jasné, teraz je to trápne, hej. Tým, že to je objekt, tak v podstate hociaká takáto blbosť vám v pohode zafunguje, jednoducho inkrementnete to, povedzme, číselko. Hej, presťahovali sme práve užívateľa k susedom. Táto vec sa úplne v pohodičke vypropaguje aj do tej old address. Hej, a ten výpis tým bude ovplyvnený. Prečo? No presne preto, že my máme dve identity, ktorým sme prijeli tú istú value. Tá value nejako vyzerá a my keď ju budeme meniť skrz to, že budeme pristupovať k tej value cez túto identitu,
tak to zároveň pocíti aj táto identita. Hej. A to treba mať na pamäti, keď chodíte, lebo hej, nepríjemné veci. No, a toto je to, čomu ja hovorím, že value identity problém. Hej, tie value sú definované veľmi, veľmi čudesne. No, má to komu problémov, ja som si tu vypichol teda 4, ktoré vám chcem odprezentovať, že prečo je toto zlé. Hej, no prvý problém, to je rovno táto tu vec, že zapamätať si starú adresu, to nie je nič, čo by ste ako nemohli chcieť spraviť. Hej, zapamätáte si starú adresu, prejde 5 sekúnd a 20 000 riadkov kódu a teraz ste niekde úplne inde a že aká to bola tá stará adresa, hej, a už je tá vec zmenená. Pretože ste si zapamätali nejakú meniteľnú value, ktorá sa vám doslova pod rukami zmenila. Hej. Ale tá požiadavka, že zapamätať si nejakú starú adresu, to je úplne legitímna vec, hej, to môžete chcieť. Takže ako na to? Tak napríklad takéto hacky fungujú. Ten prvý to je vanilla JavaScript, to druhé to je nejaká jQuery funkcia. Ja teda, keď som potreboval zisky, tak som robil toto prvé. Hej, toto funguje. Proste chytíte ten objekt v danú chvíľu s tou konkrétnou, prosím? Spomaluje to výkon, nie? Keď to používajú také slova. No samozrejme, že to spomaluje výkon, to je práve zlé. A ja som to tu napísal, ja to viem, ale ako inak to chceš spraviť, hej? To je ten problém, lebo len samotné kopírovanie tejto referencie ti nezabezpečí, že keď sa pozrieš na tú vec o 5 sekúnd, tak to bude naozaj tá hodnota, ktorú si tu zapamätal. Tak to vyklonovať ten objekt. No však toto je klonovanie toho objektu. Toto je presne deep clone, hej? Že vleziem do toho objektu a preleziem ho property po property a vyrobím si, no, dobre, ako niekto, že by som ho preliezol, proste vytvorím si nejaký JSON-ovský string, ktorý ten objekt kompletne presne popisuje v tom čase a rovno si ho aj sparsuje. Takže si naozaj uchovám ten objekt taký, aký bol, nikomu na to nedám referenciu, takže mi to nikto nezmení a som vysmiatý. Hej, ale ten problém je presne, jak tu bolo povedané, že to proste strašne spomaluje výkon. Hej, to nemôžete robiť veľmi, veľmi často. No, druhý problém, že neviete, kto vlastne čo mení. Toto je podľa mňa ako hodne zásadná vec. Predstavte si, že v tomto okamihu máte adresu nastavenú takto, zbehnete nejaký kód a zrazu v tej adrese je nejaké IDčko. A teraz, kto tamto IDčko pridal? Hej? Volá na tom 3 funkcie, mohla to byť hociaká z nich. Dobre, IDčko je zrovna ešte pekná vec, lebo tak typujete, že asi Persist by mohol pridávať nejaké databázové IDčko, hej? Tak si človek typne, ale to môže byť hocikto. A podpis tých funkcií nijako nehovorí o tom, že či tá vec či bude alebo nebude modifikovať tú adresu nejako hĺbkovo. Len z podpisu v hociakom jazyku a podľa mňa zvlášť irónia je to v jazyku typu ako Java alebo C#, ktoré sa teraz snažia byť ako hodne typové a typ každej funkcie a každého objektu by si mali ideálne akože presne zadať. A pritom vám tie jazyky neumožňujú takú elementárnu vec, ako povedať, že táto funkcia chce naozaj len čítať. Hej, z tej adresy. Oni dobre vedia, prečo to nerobia, hej, pretože to by bolo veľmi ťažké do toho jazyka nejako to implementovať. Ale napriek tomu je to taký paradox, hej, že debugujete takýto kód a vlastne neexistuje spôsob, ako vyjadriť, že check format naozaj bude len checkovať nejaké veci, pri najhoršom hodí exception. Toto ešte tí javisti majú. Povedať, že nejaká metóda háže exception, ale už nemajú možnosť ako povedať, že táto tu vec sa nikdy nezmení v rámci tej funkcie. Takže problém, no? Áno? Ale to je podľa mňa zlý design kódu, keď je nejaká z tých metód má side effecty, ktoré nie sú. No ja súhlasím, je to zlý design kódu a ja by som ako... Problém jazyka. No, Keby tie objekty... ja rozumiem. Tak vôbec o tomto sa nemá. Takto, akože, či je to problém jazyka alebo dizajnu tejto konkrétnej aplikácie. No tak, akože áno, ale práve Java je taký ten jazyk, ktorý si povie, že ona ťa radšej obmedzí v tom, čo môžeš robiť, aby si zlý dizajn vôbec ani nevytvoril. Hej, o tom sú všetky tie typy, o tom sú všetky tie typové kontroly a tak ďalej, hej. Čiže, ale jasné, že keby tá funkcia bola napísaná tak, že to modifikovať nebude, ale určite aj v Java nájdeš proste funkcie, ktoré to presne robia. Na druhú stranu, hej, takže ani samotný, podľa mňa v samotnom SDKčku Java by sa našli funkcie, ktoré
takéto veci robia. Hej, takže to je síce pekné, že je to zlý dizajn, ale keď raz ty máš žiť a máš voči tomu kódiť a existuje kopa knižní z tretích strán, ktoré jednoducho musíš používať, lebo nebudeš všetko robiť na kolene, vlastné. Aspoň hrubý je konvencia, že taká metóda má na konci výkrič. Áno, hej. Takže dá sa konvenciami a dokumentáciou a hej, tomu to prevísť. Dobre. Tretí problém, že rovnosť funguje jednoducho čudne. Hej, to podľa mňa akože žiadnemu človeku, ktorý prvýkrát ide chodiť, nevysvetlíte, prečo táto vec sa proste rovná a táto vec sa nerovná. To proste, kým naozaj nepochopíte, ako to funguje s tými values a identitami, tak toto pôsobí ako minimálne takto. Hej, to je presne to, že vy sa na to pozrete a čo ste teda skúsenejší programátori, tak si poviete, že no jasné, hej, že to sú predsa dva rôzne objekty, ako sa to môže rovnať. Hej, samozrejme vec, ale fakt sa skúste teraz vcítiť do role toho človeka, ktorý prvýkrát prišiel, vy ho teraz ako idete učiť, veľmi šikovný typeček, hej, len ako nikdy neklodil a teraz ako otvoríte Node konzolu, napíšete toto a teraz, že what, hej. No, neviem, či vidíte, čo znamená tento akronym, to je, že Principle of Least Astonishment, akože princíp minimálneho údivu. Hej, inými slovami, že programy, jazyky a frameworky mali byť robené tak, že budú robiť to, čo by ste očakávali, že budú robiť, hej. Tak neviem, akože kto by očakával, tak si prvé, že toto dopadne ako false, hej, ja teda určite nie. A jo, dá sa zase opraviť. Zase náš obľúbený JSON Stringify, ktorý z tých adries spraví stringy, ktoré už sa teda porovnávajú slušne, to znamená naozaj dva stringy s rovnakou hodnotou sa budú rovnať cez trojité rovnítko. Ale zase, hej, je to strašne pomalé. Toto si nemôžete dovoliť robiť ako úplne, povedzme, s veľkými objektami a často. No a posledný problém, ktorý si ukážeme, ich dá viac, ale to je taká posledná vec, že values nemôžu vstupovať, nemôžu fungovať ako kľúče v mapách, alebo teda v objektoch v JavaScripte. Hej. Si predstavte, že máte nejakú funkciu hard, ktorej výpočet je naozaj costly, hej, že to stojí, to môže trvať možno sekundu. Hej. A vy si všimnete, že tú funkciu hard voláte vždy na pomerne obmedzené sede parametrov. To dostanete super nápad, že zakešujete výsledky. Hej. Takže si napíšete okolo toho hardu takýto srandašák, že cached hard. A teraz to, čo to spraví, je, že na začiatku sme to nadefinovali nejakú cache, čo je na začiatku nejaká prázdna mapa. Pozrieme sa, či ten objekt, ten argument, ktorý som dostal, už je v cache. Keď áno, tak len vytiahnem z cache odpoveď. Keď nie, tak naozaj robím ten výpočet. A ešte predtým, ako vrátim výsledok, tak si zapamätám do cache, že na takýto objekt som dostal takúto odpoveď. Hej, absolútne akože generický spôsob, ako sa cachuje. Normálne. A samozrejme, že vám to nebude fungovať. To, čo sa dá spraviť, zase nebude vám to fungovať takým spôsobom, že JavaScript rovno vyhlási syntax error a iné jazyky, alebo vám to nebude fungovať, alebo to bude fungovať nejako, v nejakých situáciách, v iných situáciách zase nie. Ako pokiaľ si nedáte pozor, aby ste tento objekt, ak to je teda objekt, ak to nie je mapa, ak to je objekt, povedzme javový, tak tomu musíte poriadne definovať nejakú equality a hashcode a potom, ak ste sa nikdy nepomýlili, tak to tam bude fungovať. V JavaScripte dá sa spraviť stringify zase, hack. No, ale predstavte si, že... OK. Predstavte si, že by tie argumenty boli dva, čo by ste asi tak spravili, hej? Dá sa stále tu dať nejak spojiť tie stringy do jedného. No, dá sa to nejako obicyklovať, ale má to tie isté problémy. Vyzerá to čudne, hej, čo tam robí, napíšete sa, ten počítač sa namaká. A hlavne, keď to človek nespraví, tak je to zle. Hej, a teda v JavaScripte aspoň vám to teda vypíndá, že to je zle, ale v nejakých iných jazykoch to proste jednoducho toto zbehne, nebude to robiť to, čo by ste očakávali. Čo je teda podľa môjho názoru ešte horšie, ako keby sa to rovno zrúbalo a povedalo, že to je zle. Zároveň má ešte Python, teda plusový bodík, ktorý to má teda tiež spravené akože v tomto duchu, ale Python to má tiež spravené tak, že aj takéto veci sa dajú zapísať, aj tak, že vyzerajú idiomaticky a nie, že JSON Stringify.
A keď to zapíšete zle, tak pokiaľ ten Python vyslovene neznásilníte, tak vám hodí chybu. Dobre, takže keď to zhrnieme, tak v podstate, a toto je zaujímavé, že nezáleží na tom, v čom robíte. Všetky tie jazyky to plus minus autobus majú rovnaké. Hej. Sú nejaké drobné výnimky, akože do toho sa teraz nejdeme púšťať, ale proste všetky tie jazyky fungujú na tomto princípe. A keď to zhrnieme, že ktoré tie values sa správali tak slušne v tom zmysle, že sú ako immutable, tak pokiaľ otvoríte ten jazyk, tak out of the box dostávate v princípe čísla, stringy a charaktery a referencie. A toto je trochu prehnané tvrdenie, pretože nájdete možno v nejakom SDKčku ešte, môžete si vyrobiť proste kopu ďalších immutable objektov vlastných a kopa knižníc ponúka rôzne immutable primitívy, takže nejaké sú, ale keď budete pracovať s nejakými custom vyrobenými objektami, tak väčšinou to nebudú dobré values z tohto pohľadu. Hej, budú nejako modifikovateľné. No a celý tento mes, ktorý sme si tu ukazovali, tak my sme naučení, hej, už. Že vieme v tom chodiť, vieme to debugovať, vieme s tým skrátka nejako žiť. A dobrá vec na tom je, že tým, že tie jazyky sú fakt ako v tomto aspekte, sú ako cez kopírák, tak raz, keď sa naučíte, ako ten systém funguje v jednom jazyku, tak sa viete rýchlo adaptovať na iný. Čo je dobré, lebo keď už je to taký mes, tak ja som sa ho nemusím učiť 4-krát. Hej. A podľa mňa zaujímavá vec, že celé toto má nejaký taký dôvod, že chceli sme byť rýchli, hej, a chceli sme teda, aby tie programy šlapali, aby sme nestrácali zbytočný čas na nejakom kopírovaní a tak ďalej. A vedie to k takým blbostiam, že v konečnom dôsledku sa častokrát vyvestuje ešte ako oveľa viac toho effortu, toho počítača, ako by bolo treba. Presne preto, že také tie stringify a parse, hej, nie sú úplne najefektívnejší spôsob, ako formovať objekt a tak ďalej. Dobre. No persistentné dáta chcú byť riešením tohto celého. A my si tu ukážeme dneska takú jednu knižičku, ktorá sa volá, že Mori.js. Je to jedna z mnohých implementácií persistentných dát. Funguje to pod JavaScriptom. Keď hovoríš persistentné, myslíš immutable? Áno. OK, bo to je dosť vrchtilé. Actually nie, ale o tom môžem povedať potom. Ako myslím deeply immutable, hej, aby som bol úplne presný. Dobre, nájdete Mori napríklad na GitHube tu. Takto nejako vyzerá to APIčko toho Mori. Hej, takže poďme sa povedať, čo to, jak to funguje. To M-ko som si requiroval a zaaliasoval ako to je Mori, hej. Takže Mori hashmap mi z takýchto 4 hodnôt vytvorí nejakú mapu. Vždycky je tak na striedačku, že to je kľúč, hodnota, hej. Takže string bude main a číslo bude 47. Čiže dostanem takúto mapu, keď to skonštruujem. No, on tu nepíše tie dvojbodky v tých printoch, hej, ale znamená to, že číslo je 47, string je main. Teraz keď chcem niečo v tej mape zmeniť, tak to nemôžem, tak principiálne. Hej, to, čo môžem spraviť, je, že skonštruujem novú mapu, ktorá sa bude ponášať na túto adresu a tá kópia už bude nejako jemne pozmenená. Hej, ale neexistuje spôsob, ako zmeniť túto pôvodnú hodnotu. Takže keď chcem vyprodukovať novú, tak môžem spraviť, že Mori assoc, volá tá funkcia, a teraz poviem, v tomto objekte adres, v tejto mape, chcem atribút street premenovať na Baker. A dostanem takúto novú adresu. Hej, teda číslo 47 Baker Street. Keď chcem teraz, povedzme, zmázať toto číslo, aby tam vôbec nebolo, tak použijem funkciu disoc, Mori disoc, ktoré zase poviem, že na ktorom objekte, čiže pracujem s touto novou adresou, ktorú som si tu vytvoril, a poviem, že chcem to číslo proste vyhodiť preč, dostanem novú adresu. Hej. Zaujímavé je, že, alebo tá pointa toho celého je, že tá adresa sa nám celý čas nezmenila. Hej, tá odkedy sme ju vytvorili, tak tá proste ostáva fixná a neexistuje spôsob, ako ju zmeniť. Takže adresa stále ostáva na tejto hodnote. Kvízová otázka, new address ostáva na čom v tejto chvíli? Tak, hej, tento druhý žltý riadok. Ona sa ničím nezmenila. Takže toto sú nejaké, asi zhruba, ako to funguje. Na čo je to dobré? No tak prvá vec, že
opravili sme rovnosť týmto. Ja keď si vytvorím dve úplne rovnaké hash mapy, tak oni sú naozaj rovnaké. A to je smutné to, že nemôžem použiť trojité rovnítko, ale to už je obmedzením toho, že jednoducho to hovorím, to je knižnica, hej, do JavaScriptu. To nie je jazyk sám o sebe, takže nemôžem zmeniť, ako funguje trojité rovnítko, ale more equals bude fungovať dobre a bude fungovať efektívne. Bude fungovať oveľa efektívnejšie, ako by ste teraz robili nejaký stringify týchto map, hej. A to je taký pekný príklad, ja som si ho tu skódil. Nechcem vás teraz zaťažovať detailami, ale toto je v princípe mapa, ktorá má Mori immutable mapa, ktorá má 1 000 000 záznamov v sebe a zároveň vyzerajú, takže hello 0, world 0, hello 1, world 1 a tak ďalej až po 1 000 000. A teraz to, čo spravím, je, že vyrobím nejaké nové hello world, ktoré vyrobím tak, že urobím Mori a soc na mapu hello world, na kľúč hello 4747 priradiť just world. Dostanem novú mapu a teraz sa spýtam, či tá nová mapa sa rovná tej pôvodnej mape. A odpovede samozrejme, že nie. Hej? Ale dôležité je, že tento check je strašne rýchly, on beží v podstate v konštantnom čase. Čo je obrovské zrýchlenie oproti tomu, keby ste teraz mali vyprodukovať niekoľko megabajtov veľký takýto reťazec, ja ten potom porovnávať s druhým. K čomu by nás dovedol ten JSON Stringify prístup? Dobre, keď to vrátime naspäť, takže znovu do new hello world zmodifikujem to takto, hej, že na hello 4747 priradím to, čo tam malo byť, tak už sa to rovná a zase raz ten check je zbehnúť v konštantnom čase. Hej. Takže neopravili sme síce trojité rovnítko, stále musíme písať nejakú takúto pomocnú šarádu, ale aspoň je rýchla. A toto naozaj funguje systémom least astonishmentu. Hej. Naozaj, toto je apičko len na mapy, Mori obsahuje v sebe aj vektory a listy a kopec ďalších príjemných štruktúr a všetky tie veci fungujú presne tak, ako by ste očakávali. Čo je super. Dobre. Values môžu byť kľúče. Môžeme ešte do skutku predtým, že zistí, že ten druhý check menej konštantný? Môžeme sa o tom pobaviť, hej? Values môžu byť kľúče, takže toto som nekodil, už tých ukážok tu je viac než dosť, ale môžete si spraviť taký example, že naozaj, keď narvete do mapy, povedzme ďalšie mapy alebo ďalšie objekty o všeobecnosti ako kľúče, tak to naozaj zafunguje. A dokonca to bude ešte perfektne rýchlo, lebo tým, že tá štruktúra je nemeniteľná, tak vy častokrát pri práci s hashmapami potrebujete rátať hash tej celej štruktúry. A keď tá mapa je nemeniteľná, tak jednoducho ten hash raz vyrátate a zakešujete ho. Respektíve nespravíte to vy, ale spraví tá štruktúra za vás. Takže to narábanie s tými kľúčmi je potom ešte rýchlejšie, ako by to bolo normálne. Dobre. No čo je za tým? Hej, už to hovorím, aké je to báječné, ale keď sa pozrieme na tento snippet, to je to, čo sme už raz videli, hej. V tom úplne prvom slade, keď som predstavoval Mori, tak človeka mala chytiť taká paranoja, že jak to vlastne funguje vo vnútri. Hej, že keď mám raz takýto objekt a chce z neho vyrobiť takýto objekt a pritom zachovať ten pôvodný, tak to znie, že to sa musí diať nejako takto. Hej. Ja som si napísal, že akoby som pred 2 rokmi, keď som ešte to vedel veľkú figu, že akoby som napísal taký ASOC. Čiže máme tri parametre, že nejaký objekt, ktorý chceme meniť, podľa ktorého kópiu chceme vytvoriť, nejaký kľúč a hodnotu. Hej, tak vyrobím, že nový objekt vznikne tak, že najprv si naklonujem ten pôvodný, to je starý známy klón, hej, pomocou JSON parse stringify, naklonujem si pôvodný, aby som ten pôvodný náhodou nezmenil, ten pôvodný už nikdy nebudem ďalej používať a teraz zmením jednoducho ten nový a vrátim ho. Hej, a fakt to funguje, keď asocienem v takejto mape ku kľúču AA hodnotu PP, dostanem takúto mapu. Hej, perfektné. No, samozrejme, na to je blbé to, že to ste v princípe len obalili ten starý neefektívny cloning. Hej, a to vám veľa akože performanceu nekúpi. Keby to fungovalo takto, tak asi celé Mori je dosť na nič. Tak akože je to fajn, že nemusím písať takéto dlhé, začnem napísať krátke. Hej, ale no, našťastie funguje to oveľa lepšie. A do toho, že ako to presne funguje, sa nebudem teraz ponárať, len taká hrubá idea,
všetky tie persistentné dáta sú vnútorne reprezentované ako nejaké také stromy. Hej, že jedna mapa, to je nejaký stromček a ona má tam nejakého rúta a potom v tom strome má poukladané nejaké svoje hodnoty. Nejakým spôsobom. Hej? A všetky tieto veci sú immutable celý čas. Akože tie veci oni sú totálne persistentné, nikto ich nikdy nezmení. Teraz keď poviem, že chcem vyrobiť novú štruktúru, ktorá bude úplne taká istá ako stará, ale toto je stará štruktúra, teda, hej, tu napravo ideme vyrábať novú. A keď poviem, že idem vyrábať novú štruktúru, ktorá bude úplne taká istá ako stará, len jeden nejaký kľúč bude mať zmenený, tak to, čo spravím, je, že zmením ten kľúč, to som povedzme spravil ako symbolicky tu, to je táto noha, a kopec nódov z toho starého stromu ostane nezmenených. A tie nezmenené tie môžem znovu použiť. Ja mám tým, že tie nódy sú aj hĺbkovo proste persistentné, tie nikto nikdy nezmení, tak je úplne bezpečné len chytiť si referenciu na tie nódy a povedať, že jednoducho OK, ja ich znovu použijem. Nepotrebujem ich klonovať k sebe, jednoducho si nezavesím pointer a hotovo. A na tomto princípe viete postaviť mapu, vektor, množinu, všetko. Hej. Tá konkrétna implementácia sa líši od prípadu k prípadu, ale toto je tá hlavná myšlienka, ktorú by ste nám vždy našli. Za každou z tých štruktúr nájdete v konečnom dôsledku nejaký takýto stromček. No, aké rýchle to asi je, tak ja priznám sa, že som hľadal, nikde som nenašiel benchmark, ktorý by benchmarkoval Mori oproti plain JavaScriptu. Našiel som porovnanie rôznych implementácií persistentných dát, ale mňa zaujímalo, aké je to rýchle oproti vanilla JavaScriptu. Tak aspoň nejaký taký veľmi, veľmi hrubý benchmark. Hej, keď vytvoríme, toto je tá Hello World mapa, ktorú sme už raz videli, tak to mi trvá 14 sekúnd, keď vytvorím tú vec úplne akože najrýchlejšie, ako len viem v JavaScripte, tak to zbehne za nejaké 4 sekundy. Takže je tam akože strácate nejaký faktor, no, aby sme tomu benchmarku verili, že aby som teda bral s veľkou rezervou, tak tam bude nejaký faktor 3. Čo je teda, je to na zváženie, ak to chcete použiť, tak by ste mali vedieť, že miniete viacej času, viacej CPUčka, ale na druhú stranu to, ako ste videli, že kupuje to mnohé, že keď už teraz mám, tak potom to kupuje zase mnoho vecí, je robiť oveľa rýchlejšie. Takže mal by som sa vždy zamyslieť, že aký je vlastne môj use case a či takúto vec potrebujem. Alebo či ju chcem potrebovať. Dobre, poďme to celé spojasniť a ukážeme si, ja som pôvodne chcel ukázať nejakú kompletnú ukážku v Reacte, ale nakoniec teda z nedostatku staminy mojej, vašej, som si povedal, že spravíme to tak, že dneska ten React tak načkrtneme a necháme to nejakú prednášku na budúce. Prečo React? Hej? Teda najprv taký nejaký motivačný slajd. No, keď to chceme celé nejakým spôsobom spustiť, tak potrebujeme akože nejaké MVC, čiže Model View Controller tej aplikácie. Hej? Akože tie persistentné dáta sú dobrý a solidný model, alebo tá minimálna dátová časť toho modelu. Teraz neviem, čo si myslíte o kontroleri, to je taká podľa mňa sporná časť, ale podľa mňa kontroler to sú jednoducho nejaké funkcie napísané v JavaScripte, tak tie si napíšem napríklad v JavaScripte. Ale to, čo sa mi rozhodne nechce robiť si vlastné, je ten view. Takže chcel by som nejaký zobrazovací framework, ktorý by to celé pekne vykreslil, aby som tam nemusel teraz robiť nejakú manipuláciu s DOM. No a na toto potrebujeme nejaký framework, ktorý neprináša so sebou nejakú diktatúru o tom, čo by mal byť ten model. Hej? Lebo my už vieme, čo ten model má byť. Takže znamená to napríklad, že nechcem žiadny backbone, nechcem JavaScript MVC. Neviem, či chcem alebo nechcem Angular. To som ako tak rozmýšľal, že ako vlastne v tom Angulare funguje a neviem. Hej? Neviem, aký ťažký bol Angular presnejšie, aby fungoval s týmto efektívne. Takže to je na otázku. Vec, ktorá mne sa ohromne páči, to je Facebookový framework React. Neviem, či ste počuli. Ruky hore, kto počul o Reacte už? Dosť. Kto v tom kódil niečo? Kto som kódil niečo väčšie? Dobre. Takže React najprv nejaké také akože veľmi high level ideí, že o čom to vlastne celé chce byť. Facebook prišiel s takýmto frameworkom. Oni tvrdia, že on to vlastne není až tak fair framework, ako je jedna taká veľmi sympatická knižnica. A
To, čo ona robí, je, že zoberie vaše dáta, nejakým spôsobom ich pošrotí a vypluje z toho teda nejaké domko. Nejakú vec, ktorá sa dá zobraziť v browseri. Čiže existuje nejaká funkcia, tu pre jednoduchosť, ktorá zoberie dáta, pošrotí to a vypluje z toho dom. No, medzi tým je takýto medzistupeň, že virtuál dom. Čo je to virtuál dom? To je v princípe ako presne taký istý objekt ako dom, len je taký zjednodušený, kopa tých domovských vecí tam není a je celý čisto v rámke. To nie je nikde vyrenderované, tak naozajsky, hej. Takže toto je nejaká taká oklieštená kópia toho reálneho domu. No a na čom ten virtuálny dom vlastne je? Otázka je, že čo sa stane, keď sa dáta zmenia nejakým spôsobom. Ten React, jeho cieľom je zabezpečiť, aby dáta a dom boli vždycky v súlade, aby to, čo ste mali proste vo vašich modeloch, bolo naozaj zobrazené vo views. Čo je mimochodom akože veľmi dobrá garancia, to je presne to, čo chcete. Hej, chcete zobrazovať userovi presne to, čo zobrazujú, čo reflektujú vaše dáta. No, čo keď sa teda dáta zmenia? Tak čo spraví ten React? Spraví niečo takéto, že znovu na tie dáta pošle túto vašu funkciu, aby vyprodukoval virtuálny dom. A teraz predtým, ako začne hocičo robiť s reálnym domom, tak najprv spraví, že pozrime sa, čo sa vlastne na tej stránke zmenilo. A spraví nejaký div týchto dvoch vecí. Takže spravíme div virtuálneho domu starého a virtuálneho domu nového. A zistíme, že na celej tej stránke sa vlastne nezmenilo skoro nič. Ale niekto niekam pridal nejakú vec. Hej. To je bežná vec, že väčšinou, keď robíte nejakú user interaction so stránkou, tak väčšina tej stránky ostáva statická, niekde sa nejaký widgetík, niečo sa s ním stane. Ale väčšina stránky sa asi nebude meniť príliš často. A tento div sa potom nejakým inteligentným spôsobom appláne na ten dom. Takže ten dom, to, čo ten user vidí, sa naozaj zmení a zmení sa presne takým spôsobom, aby ten výsledný dom odpovedal tomuto novému virtuálnemu domu, ktorý tu máme. No, oni tam sa strašne marketujú Facebookáči tým, že tieto veci sú hovacky rýchle, tým, že je to všetko iba v rámke. Tak je veľmi jednoduché a rýchle a efektívne spraviť ten div. A potom to aplikovanie samozrejme už je pomalšie, ale predpokladá, že ten div bude malý a tých zmien bude málo. Hej, keď sa nás zmenila celá stránka, no tak čo aj tak musíte prekresliť, hej? Od toho vás žiadny framework neodtieni. Takže takto nejako funguje React. Facebook to používa, pokiaľ viem, na pár veciach na Facebooku. Celý Facebook to nie je v Reacte, ale nejaké vybrané časti tej stránky sú v tom. Napríklad myslím, že ten panel s notifikáciami, kde vám to ukazuje, že kto chce s vami hrať Farmville, tak to je v Reacte. Dobre, no, toto je asi z prednášky Richa Hickeyho. To, čo nám, s čím sa React pekne kamaráti, je takýto, čo Rich sa nazýva, že epochal time model. O čo ide zhruba, hej? Máte nejaký stav aplikačný, to sú akože to nejakým spôsobom reprezentuje, to sú všetky dáta, ktoré máte v aplikácii, hej, všetky modely, nazvali by sme to. Hej? Tieto veci prechádzajú takou nejakou sériou zmien. Vždycky existuje nejaká funkcia, ktorou proste pošle na ten starý stav a vznikne nový stav a nový stav a nový stav. Hej? Pokiaľ použijete persistentné dáta, tak nie je problém toto robiť s tým, že tie staré stavy vám ostávajú zachované. Jednoducho vždycky vyprodukujete nový a nový a nový konzistentný stav sveta. Hej, dá sa povedať. Toto nemusíme vzťahovať na weby, toto má akože úplne široké uplatnenie hocikde, dokonca akože veľmi pekne to hrá s nejakými multithreadovými systémami, hej. Keby ste robili nejaký backendový systém a teraz nebude, ako máte viacero threadov, normálne, asi keď ste také niečo robili, tak viete, aký pain je nastaviť všetky tie loky poriadne, aby to fungovalo, aby sa to nedlokovalo a tak ďalej. Toto je veľmi jednoduchý model. Jednoducho každý, kto chce, môže číta konzistentný snapshot sveta a nikto nebráni, aby ten svet sa naďalej vyvíjal. Takže vznikajú nové a nové verzie toho sveta, hej. Potom samozrejme, že už ten observer číta niečo nie úplne aktuálne a možno by sa mal zamysleť, že či nechce dať akože refresh na ten aktuálny, to je akože len na ňom. A na človeku, kto to kódi. Áno? Ako by sa v tomto modeli riešili tie staré? Akože, čo by sa dialo s tými starými stavmi? Jasné, tie staré, to závisí len od teba, jak si to skódiš. Akože môžeš to napríklad nechať tak, a to znamená, že garbage collector v tých garbage collectorných jazykoch ti ich
odmaže v okamihu ako posledného nejakého observera, prestane zaujímať, že čo na tom stave je, hej. Videl som veľmi pekný exemplik, kde proste človek si držal posledných 100 stavov, hej, normálne akože cieľenie a potom robil také pekné undo, veľmi jednoduché, hej, že undo spravil jednoducho tak, že len akože prepol ten pointer, že a teraz si ostal vzadu. Dobre, no a poďme si ukázať, ako by to vyzeralo. Toto bude pomerne, ako vravím, Reactu tu venujeme ešte samostatnú prednášku, takže to bude ako veľmi taký zhustený príklad, nebude ani funkčný, ja som kopu veci z toho vyhodil, snažil sa to držať tak minimálne, jak sa len dá. To, o čo nám ide v konečnom dôsledku, je urobiť takýto to-do list. Poznáte to? Toto, hej? To-do MVC, pekná stránka, kde máte presne takýto to-do list naaplikovaný asi tak milión javascriptových frameworkoch. A môžete sa pozrieť na presne túto funkcionalitu, ako to vyzerá, ak si to spraví pomocou Reactu, pomocou Angularu, pomocou hocičoho. Môžete si niečo napísať, hej, vyrobil som nové to-do, to to-do je tu, odhľadknem, či ho už som spravil, všetko som spravil, výborný som. Tu sa mi zobrazuje, že koľko mám ešte left, hej, čo musím spraviť. Dole si môžem prepínať, ktoré tudučka chcem, aby sa mi zobrazovali. No, tak sa samozrejme nedostaneme. To, čo si ukážeme, je, že akoby pri takomto prístupe kodenia, ako by som spravil nejakú takú takýto jeden riadok. Hej, ten jeden riadok, to je nejaká samostatná reakcia komponenta. A tak. To, čo spravím, je, že začnem, že definujem nejaký init state. Init state použijem takúto funkciu, že js2clj, to je nejaká moriovská funkcia, ktorá chytí a vyrobí z takéhoto javascriptového objektu persistentný objekt, pričom ho sperzistentní tak do hĺbky. To znamená, že toto bude nejaká mori map, ale to bude nejaký mori vektor, na čo sa to zmení. Hej, tak do hĺbky sa to proste sperzistentní a zafrízuje. Takže to bude nejaký init state. Každé to tudučko má teda nejaké ID, má takýto flag, že či ho práve editujem alebo nie. Hej, lebo ja môžem potom v tejto aplikácii môžem dvakrát kliknúť na tú srandu a teraz sa mi dostanem takého edit módu a môžem tam niečo prepísať. A savenem zase. Takže mám taký editing flag, ktorý hovorí, či to práve editujem, či je to completed, či ten checkbox je zahľadknutý a čo tam mám vlastne napísané. Toto sú nejaké všetky dáta, ktoré potrebujem na to. Toto sú všetky dáta na svete teraz pre mňa. Hej? To sú všetky dáta, ktoré potrebujem na to, aby som vyrenderil ten screen. No. Teraz, ako to spravím, aby som takúto immutable persistentnú hodnotu mohol nejako meniť, tak spravím to tak úplne sedlácky na teraz, že definujem takýto storage. Storage je teda mapa, ktorá bude mať nejakú value a tá value to bude ten init state. A to, čo sa bude postupne diať v tom kóde, bude, že ten storage bude od tej value dostávať stále nové a nové persistentné stavy. A hoci koho bude zaujímať nejaký stav, tak si sa proste spýta na storage value. Ten storage to bude taký singleton, čo na mojej aplikácii, nebudem to teraz komplikovať. Tak sa spýta na storage value a zistí, na akom stave akurát sme. No. Hodila by sa mi nejaká takáto pomocná funkcia, že set a redraw. Hej. Väčšinou, keď do storageu prihadzujem novú value, tak to znamená, že nejakým spôsobom sa zmenili dáta. A to znamená, že bolo dobré Reactu povedať, že kamoško, potrebujem to celé prekresliť. Respektíve nie, že celé prekresliť, ale ty zistí, čo treba prekresliť a správ to. A správ to efektívne. Hej. A keďže ten set a redraw teda budem zrejme volať častokrát po sebe, hej, nastaviť nové dáta prekreslím, nemá zmysel nastaviť dáta a ešte to neprekresliť. Hej, to by viedlo k tomu, že jednoducho v tých dátach bolo niečo iné ako na tom screene a to rozhodne nechceme. Takže spravím si takúto pomocnú funkciu to-do a potom budem ďalej použiť iba ju. Dobre. To-do item. Toto je moja reakcia komponenta. Tuto ju definujem. No, to, čo následuje, to je controller a view v jednom v podstate. Toto je napríklad controller časť. To sú nejaké metódy, ja by som mal povedať, čo nastane, keď niekto urobí hand change,
handle key down, to znamená, že keď sa stlačí klávesa, hej, keď sa prepne, že či som alebo nie som checked, urobený a tak ďalej. Z týchto metód ja som naimplementoval jedinú, a to je táto handle edit. To je presne tá metóda, ktorá sa stará o to, že keď dvakrát kliknem na ten item, tak sa mi má dosť do toho edit módu. To, čo spravím na začiatku, je, že si vypýtam ten prezidentný stav, že kde to práve som. A teraz v nejakom cykle, tak som si to navrhol, tak si to musím aj teda preiterovať, nájdem medzi tými všetkými to-dos také jedno to-do, ktorého IDčko je také, ako potrebujem. Toto z nejakého dôvodu je IDčko toho to-do, na ktoré sa práve kliklo. Potom nemusíme teraz akože ďalej pátať, ale proste je to tak. Takže preiterujem, nájdem ten index toho to-do, na ktorej sa kliklo. A poviem, že nový stav vznikne tak, že v starom stave naasociujem na adrese to-dos, hej, najprv sa musím vnoriť do to-dos, potom sa vnorím na ET index a potom sa vnorím na field editing, kde nastavím na true. Hej, ešte raz tento riadok, to lepšie pochopíme, keď sa pozrieme na tú štruktúru, ako vyzerá. Ona vyzerá takto, hej, takže ja v tej štruktúre najprv musím hooknúť do to-dos, teraz potrebujem nájsť príslušný index, to bolo to ičko, a na záver mením editing. Takže potrebujem mori.assoc.innúť na presne tejto adrese v tomto stave ten flag na true a zavolám tú pomyselnú setAndReader funkciu. Hotovo. Pokiaľ som také idečko nenašiel, tak možno by som mal hodiť exception, alebo nespraviť nič, akože podľa toho, čo chcete. Takže takto nejako vyzerá taký handle edit. A keby sme v tomto duchu naimplementovali všetky tieto metódy, to je v princípe tá controller časť toho. Hej? A teraz tá view časť tej komponenty, tak na to najprv by som ukázal taký jednoduchší view. Toto je nejaký úplne trápny view, ktorý nemá v sebe žiadny kontroler. To je len funkcia render, ktorá vám vráti takéto, hej, že React DOM div, toto je nejaký div element, ktorý má v sebe ako deti nejaký React DOM span, ktorý má v sebe zase takýto nejaký textík, React DOM span, ešte raz a nejaký world. Takže toto keby sme vyrenderovali, tak to bude skladka jedno divko, ktoré bude mať v sebe dva spany, ktoré bude mať v sebe hello, druhé world. Easy, hej? No. Keď to chceme škálovať na trochu väčšie projekty, tak zistíme dve veci, takže sa mi nechce vypísať React DOM. Takže si spravím nejaký alias v tejto funkcii nepoužijem alias, že R, ako react.dom. No a potom je samozrejme na vás, akože toto je čisto JavaScript, hej, tu je to len na vás, ako si to rozdelíte na nejaké menšie podkomponenty, ktoré budete skladať do seba, a je len na vás, že komponentu akej veľkosti ešte pokladáte za rozumnú. No, ja som tu napísal niečo, čo je to celkom dosť veľa kódu, oni to mali na svojom deme Facebooku až rozdelené. V každom prípade je asi jasné, že to má pôjde na HTML. Hej. No a ten náš handle edit, ten sme využili prosím pekne presne tu, hej, že tomuto labelu, to je label, ktorý obsahuje presne ten title nášho to-duška, tak tam sme povedali, že keď na tebe double klikne, tak urob whatever it was. Dobre, takže toto je nejaká reakcia komponenta. Úplne na záver to, čo spravím, je, že to je nejaký taký bootstrapping kód, kedy poviem, že react.render a poviem, že nejakú to-do app, čo by bola celá aplikácia, dám jej ešte nejaké properties a túto vec namountí na tento konkrétny element, ktorý nájdeš na tej stránke. Hej, keby si vedeli, ako vyzerá tento index HTML, nemám ho tu teraz, ale to má v sebe princípe len jeden element s takýmto IDčkom, na ktorý sa celá táto maškaráda v úvodzovkách namountuje a žije na ňom. Takže toto je akože veľmi rýchlo React v kocke.
React je cool presne z tohto dôvodu, že on nemá žiadny silný opinion na to, ako máte reprezentovať svoje dáta. Hej, React je iba view časť MVC frameworku v podstate. Alebo teda som tak sa to typicky predáva, akože ťažko povedať, aké sú tam presne tie hranice. No, takže je to perfektný fit na presne takúto architektúru. A otázka, že či alebo ako sa v tom robí, tak my sme tam spravili pomerne veľkú aplikáciu jednu a treba to poznať, treba si najprv ošahať, ideálne možno niečo menšom. Treba si to rozmyslieť a treba jasne uvidieť, že čo vám to dáva, čo vám to uberá. Hej? Akože poznám ľudí, ktorí proste utekli k Reactu z Angularu presne preto, že Angular bol proste pomalý a ten ich dirty checking, ktorý Angular robí, tak to proste prestalo stíhať pri aplikáciách istej veľkosti, tak to proste prepísali do Reactu a funguje to. A ten React treba poznať, keď si nedáte pozor a nejako tak, že pohalúzíte, tak to môže paradoxne vypaliť ešte s horším performanceom. Takže práve najprv si to treba odskúšať na nejakom menšom pri exempli a potom uvidíte, že ak sa vám s tým pracuje. Dobre, v každom prípade táto prednáška nechcela byť veľmi o Reacte, ktorú si tu videli, chápte ako také demo. Je to super vec a určite bude stať za to sa pozrieť na tú vec podrobnejšie, ukázať si, ako fungujú rôzne komponenty, ako funguje také, že vložíte jednu komponentu do druhej, čo sú to propsy, čo je to state, ako treba navrhnúť tú reakciu, architektúru, aby to fungovalo skrátka dobre. Takže toto sa teším niekedy na budúce, že si porozprávame. Ďakujem vám za pozornosť. Otázky. Použili ste v tom Reacte Flux? Flux sme nepoužili. A uvažujete o tom? Či sme použili Flux a či o tom uvažujeme. Tak ako Flux je taká nástavba na React, teda kto nevie. A takže z môjho pohľadu, ktorý sa snažím Flux riešiť, tak to je presne to, čo sa dá vyriešiť napríklad, takže použijete persistentné dáta. Že kopa toho, čo Flux rieši, je vlastne, že sa snaží spraviť nejaký poriadok v tom, že každý môže meniť všetko. A presne tie konvencie, ktoré Flux zavádza, tak vlastne ich tak implicitne treba, pokiaľ budete mať takýto dizajn. By som povedal. Dá sa? Tak asi. OK, dík. Otázky? Niekto niečo? Nebojte sa, on je dobrý. On má rád tú dobrú diskusiu. Možno bude funguje čím mikrofón. No? A to znamená, že vy si teraz vlastne Dartu prešli na React? Takto, my sme spravili jednu veľkú aplikáciu, ktorú sme spravili v Darte a v Reacte. Tie veci sa akože vôbec nevylučujú. Ono síce akože React je natívne javascriptová vec, ale Dart si dobre zase rozumie javascriptovými lípkami, tam funguje nejaká interoperability. Takže my sme akože bez nejakých zásadnejších problémov, neviem, že úplne bez problémov, ale bez nejakých zásadnejších problémov sme dokázali z Dartu používať React. A je mimochodom, máme taký mini projektík open sourceový, že React Dart, ktorý je presne nejaký taký wrapper nad Reactom, ktorý ti dáva akože dartovské API v Darte. Aby si nemusel stále sa spoliehať na nejakú interoperabilitu, ale jednoducho ty píšeš, máš tak akože dartovské API a náš ten middleware sa stará o to, že akože nejakým spôsobom prekladá tie requesty na už naozaj ten facebookovský React. Ste robili nejakú aplikáciu v tom Reacte. Ako sa rieši nejaké undo? Keď chceš sa vrátiť do spätného kroku, keď Jasné. sa tí dáta, tak si hovoril, že to je výhod. Hej, že ako sa rieši undo v Reacte? No, ako veľmi jednoducho by som povedal, hej, proste nastavíš dáta tak, aby reflektovali tie staré dáta. A je to. Ten React sa sám, a prekreslíš teda, hej? Ten React sa sám postará o to, že to prekreslí tak, aby to vyzeralo, ako by to malo vyzerať s tými starými dátami. Vlastne to by ďalší problém vyzerá.
Áno. Akože z pohľadu toho Reactu jednoducho si vyrobil nový stav, hej. Proste on pre React plynie čas stále dopredu, on dostáva stále nové a nové stavy, len z hodou okolností ten N+1 vyzeral takisto ako ten predchádzajúci, tak on to nerieši. Takže možno si kde tu pomôže nejakou cacheou a bude to, že si rýchlejší, ale to je ako jediný rozdiel, ako... JSX, jo, čo je to či sme používali JSX a čo to je vlastne JSX? Tak JSX, ako neviem, ako na vás pôsobí tento zápis, akože takto zapísať domovské elementy, či vám to príde akože dobre alebo zlé. Hej, tak to je asi akože otázka osobnostného vkusu. No, ja to osobne mám rád, ja to mám radšej ako HTML. Po nejak si to istý zvyk, hej, ale akože sú ľudia, ktorí to hejtujú silne a že prečo by som mal zapísať takéto veci, keď to je vlastne HTML, ktoré tak chce zapísať tagy a atribúty, hej, tieto veci, to nemajú byť, hej, class name, čo to je, hej, to mal byť normálny atribút nejakého XML-ka. Tak Facebook spravil taký extension, volajú to, že JSX a v princípe je to o tom, že tieto veci naozaj zapíšete ako HTML a ten JSX transformer to potom preloží na toto vnútorne. Ale vy teda stále pracujete s takým niečím, čo vyzerá ako typický template, hej, JavaScriptový. A my to nepoužívame teda. My sme sa všetci zhodli nejako asi, že takýto zápis nám vyhovuje a nepríde nám to nejako ani komplikovanejšie na chápanie, ani v žiadnom zmysle horšie ako taký XML-koidný zápis. Hej, ale mám pocit, že Facebook presne takto rozmýšľa, že preboha, však to keď ľudia uvidia, tak nás ukamenejú, hej, tak aby sa tomu frameworku akože dobre darilo, takže to, čo rýchlo akože spravili, bol taký nejaký príjemný transformátor, kde teda zapisujete v takom nejakom viac typickom formáte a potom z toho zostane toto. A je to veľmi príjemné, lebo akože dobre sa to naozaj používa, lebo ani tam nie je žiadna kompilačná fáza, explicitná, hej. To sám priamo v tom browseri proste loadnete JSX-kový template a pokiaľ máte ako inkludnutý React, tak on už vie, že s takýmto skriptom treba porobiť takúto kompiláciu. Oni vám warning, že teda, keď to chce mať naozaj rýchle v produkcii, tak to bolo vlastne naozaj dobre predkompilovať, ale developuje to s tým naozaj pohodlné. A jak ste použili iba na frontende? Vyskúšali ste server-side rendering? Hej, vyskúšali sme server-side rendering, funguje to, je to dobrá vec. Ste to dal do produkcie? Je to v produkcii. Okay. Hej, ale toto je dobrá poznámka, že server-side rendering, to je jedna akože skill feature Reactu, že v okamihu, keď máte takýto kód, tak v podstate nie je problém na serveri vyrenderovať toho HTML, takisto ako renderujete na klientovi. Jediné, čo potrebujete je, aby takéto zápisy typu react.dom.div, tak kým na klientovi chce, aby to generovalo nejaké DOM elementy, ktoré potom vkladáte do stránky, tak na serveri naozaj chce, aby to vyrenderovalo taký string, hej, že HTML, blablabla. Ale to je podľa mňa pre nás krásny ukázat reusability kódu, že vy chytíte celú tú stránku, spustíte to s nejakým takým server-oriented reactom, ktorý tieto veci naozaj chápe inak a vyrenderuje vám ich do stringu a máte hotový server-side rendering. Ako nič. Jediné, čo potrebujete potom na tom serveri je nejaký node alebo niečo, čo pustí takýto JavaScriptový kód. Hej, my sme teda potrebovali Dart s tým pádom, že sme pracovali v Darte. Že ste neriešili nejaké browserify? Nie. Za vás rieši ten Dart, hej? No, akože keď chceš server-side rendering, tak ti naozaj stačí proste vyrenderovať takúto vec takým stringovitým spôsobom. Akože veľa ľudí to robí na Node.js a v Node.js máš to kľúčové slovo require, ktoré není na browseri, tak vtedy potrebuješ browserify. Jasné. No hej, tak Dart tento problém nemá, tak má iné svoje problémy zase, hej. To, aby som sa zase netváril, že to len tak akože plug and play, hej, že nejaký deň sa s tým zabil, ale akože nejako rozbehali sme to, funguje to, je to pekné.
Hej. Ako in general, proste to, čo sa vám fakt hodí na takéto server-side rendering, je, keď máte na serveri ten istý jazyk ako na klientovi. Či už je to nejaký Clojure, JavaScript, alebo Dart, alebo hocičo, ale tak. Si vypol omylom. Dobre, no. Ešte také možno in general, mňa sa ľudia pýtajú, že často keď o tom niekde rozprávam, že a je to aj pre taký jazyk, hen taký jazyk, onaký jazyk, hej, tak tie persistentné dáta sú skoro už pre hociaký jazyk, len v prostom JavaScripte nájdete asi 6 implementácií, hej. Toto Mori som vybral len preto, že vôbec nie preto, že to je najrýchlejšie, to Mori je práve naopak jedna z najpomalších implementácií, ale mne sa páčilo, že majú veľmi bohaté API. Hej, že Mori rovno za sebou prináša kopec strašne useful helperov, aby sa s tými persistentnými dátami potom robilo príjemne. Takže to je dôvod, prečo tu ste videli Mori. Tých vecí je strašne veľa. Už to dokonca existuje pre Dart, o tom niečo viem, keďže toto chalani sklodili, si sa pozdravujem v rámci nejakej letnej brigády. Takže už máme aj dartovskú implementáciu persistentných dát. A jazyky typu Clojure alebo ClojureScript to dokonca majú úplne natívne v sebe, hej. Že tam ten default, ktorý máte, je persistent. A keď chcete niečo iné, tak si to musíte veľmi explicitne vypýtať. To je potom dobré na to, že hej, videli ste, že ako sa nám pokazilo to API, keď sme začali používať namiesto rovnítok to mori.equals, hej, tak tým, že potom nejaký ClojureScript je ako on tak natívne ráta, tak nám to rovnítko je rovno natívne spravené dobre. Dobre, asi by som to tu uťal. Ešte raz ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli, dovidíte na budúce. Budú zaujímavé veci. A tak, máme nejaké jedlo pre vás prichystané, máme nejaký voľný program potom, nejaká hra sa tu na vás chystá, tak prosím vás potom neodchádzajte ešte. Pokiaľ by ste chceli si ešte o týchto veciach pobaviť a celé video spin dať, alebo hocičo, tak sa tu budem pohybovať a kľudne ma oslovte a strašne rád sa pobavím o hocičom. Dobre, dám slovo Katke a ďakujem za pozornosť ešte raz.